to silné, čuchal si moje boty tieto, sú tie druhé. Oni sú niečom napustené, strašne to smrdí. Hrozne to smrdí. Ideme to vínčisko vydriepať. No tak poď. Teraz začal vínko? Čiže počkajte, nie? Prečo? Pokračujeme rovne na tú ďalšiu pláž. No asi, tak tomto ani nemám nič takého. Akože ak bude niečo pekné po ceste, že chcete nejakú kávičku trestnúť, alebo nejaké dielku trestnúť, alebo niečo trestnúť. Je tu mekáč? Dosť. 2 double. Už dosť McDonaldu. A nezloží. Hip hop je tu a chce rásť. Príjmi ho, prestaň mu odpor kládnuť. Čo? Ako to vieš priblížiť až? Uj, kámo. Hnus. Nedá pažurina. Fuj. Fuj. Strašne si vytrtkal. Jasio, poď Maťovi dať čo povedať do vlogu. Ja už nemôžem sa natáčať, teraz som si prdol aj to na videu. Nepozeraj sa do kamery hlavne. Do kamery som sa pozerať. Tak nie, tak každý deň by sme mali... To je asi tvoje. Deň 2. Každý deň, že čo sme zažili a... Čo si zažil? Takže dneska prvý deň našeho výletu, cestovali sme, boli výlety, boli vodopády. Boli výlety? Viacej výletov bolo. Šli viacero mikrovýletíkov po ceste. Bo asi víc zungol do piva, Tomáš. Ty už vínko? No a nechceme to? Všetko rád radom. Máme dobre na videu, ako vzťahol pivo 10 sekúnd dozadu. Ukáž, ako chutí ho žlé do seba víno. Alobali veci. To po jednom dávaj. What's your emergency? Druhý pokus. Výlet číslo 2. Tam ideme. Tam. Yes, you come.
No, kurwa. Čo? Dobroc. Takže začíname druhé kolo nášho výletu. Prvé nám nevyšlo, museli sme sa hneď po prvej noci vrátiť. Nejdem veľmi rozoberať prečo, ale nebol to najkrajší okamih, ktorý človek v živote môže čakať, ale všetko ok. Všetko je ok a my išli sme naspäť do Vancouveru, tam sme trošku dali veci dokopy, ktoré sa museli dať dokopy. Sme tam boli asi deň a pol, sme strávili vo Vancouveri a sme teraz naspäť na Sunshine Coaste, čiže máme taký sklos 2 dní, ale sme tu. Máme za sebou prvý hike ku krásnej chate, tam sme spali vonku v spacákoch a bola to pecka, výhľady boli neskutočné, počasie bolo mega, trošku bolo chladnejšie v noci, ale tak spravili sme si oheň a bolo to popiče. A teraz upalujeme dole a dúfame, že máme naplánovaný ďalší trajekt. Máme rezervovaný na 5. po obede, lebo boli už vypredané. Pred 5. ide posledný trajekt o také 11:50 a ideme vyskúšať, či náhodou sa tam nedostaneme, bo by sme mali potom ešte celý deň k dobru. A zajtra sa má zhnúsiť počasie, tak sme chceli dneska vyskúšať chytiť to pekného počasia čo najviac ešte. Takže tak. A týmto sa začína náš trip po Vancouver Islande, aj keď prvé 2 dni vlastne boli mimo Vancouver Islandu, boli po Sunshine Coaste. A tak. Takže vítam vás naspäť pri regulárnych vlogoch, kde budem hovoriť nielen raz za celý vlog, ale normálne čo sa deje celý čas, ako cestujeme. A strašne ma boli ruka, lebo mám strašne ťažký objektív a kráčam a tak. Yep. Paráda chlapci, prvý highlight za nami. No highlight, otváraj auto. Like nothing. Tak, druhá noc, druhý deň za nami a som unavený, tak idem spať, takže to je všetko.